Povedzte, kedy môžeme. Môžeme? Dobre. Dobrý deň, vítam vás na dnešnej tlačovej konferencii. Neočakávane musíme sa vyjadriť na začiatok k prvej téme, a to je obvinenie, ktoré zaznelo z úst zakladateľky zariadenia Čistý deň. Bude to trvať približne 5 minút a v tej druhej časti sa vyjadríme k tej pôvodne avizovanej téme, a to je chaose v zdravotníctve, ktorý nasleduje po chaose v energiách. Obvinenie, ktoré zaznelo z úst pani zakladateľky zariadenia Čistý deň, je natoľko závažné, že hneď v prvej vete vyzývam poslanca, opozičného poslanca, ktorý takýmto spôsobom bol identifikovaný alebo obvinený z amorálneho správania sa voči klientke tohto zariadenia, aby ešte dnes nabral odvahu a bol chlapom. Lebo nie je prejavom statočnosti vypisovať oplzlé návrhy drogovo závislej maloletej dievčine, ale prejavom statočnosti je, že ak sa takéto niečo objaví alebo takéto niekto nám na niečo zverejní, tak potom predstúpim pred kamery a priznám sa, vyvodím dôsledky a tým dňom prestávam byť poslancom Národnej rady. Je to naozaj veľmi závažné obvinenie z veľmi závažného amorálneho správania a ešte obvinenie z toho, že vlastne tento poslanec vedel o tom, že táto dievčina je celoštátne hľadanou osobou a túto informáciu neposkytol polícii, hoci vedel alebo mal s ňou kontakt, je nehodné poslanca Národnej rady a preto ešte raz ho vyzývam, nech je chlapom a ešte dnes nech zorganizuje tlačovú konferenciu a nech sa k tomu prizná. Viac kolegyňa Anka Verešová, ktorá sa problematike Čistého dňa dlhodobo venuje. Pekný deň vám všetkým prajem. To, čo som dnes počula z úst pani riaditeľky Mikovej Tománkovej, ma desí. Je to hrôzostrašné. Pani Tománková vie o verejnom činiteľovi, o opozičnom poslancovi, ktorý podľa jej slov mal sexuálne narážky maloletému závislému dievčaťu, teda chránenej osobe, ktorá z ich resocializačného zariadenia Čistý deň ušla. Súčasný opozičný poslanec podľa pani Tománkovej vypisoval tejto maloletej závislej dievčine texty so sexuálnym podtónom a nechutnými návrhmi. Desí ma tento fakt, že máme verejného činiteľa, ktorý toto robil, ale mňa desí aj fakt, akým spôsobom pani riaditeľka prezentovala takéto závažné informácie. Hovorí predsa o mimoriadne závažných podozreniach zo zneužívania maloletého dievčaťa, závislého maloletého dievčaťa. A hovorí, že to robil verejný činiteľ. Hovorí o opozičnom poslancovi. Hovorí v inotajoch pani riaditeľka a hovorí, ako by bola na súťaži. Podáva novinárom indície, kto by to mohol byť. Viete, bola som nejaké roky v minulosti odbornou garantkou vykonávania opatrení sociálno-právnej ochrany detí a sociálnej kurately. To je jedna vec. Ale som zároveň matka 2 dcér a mám aj vnúčky. A tak si myslím, že ak pani riaditeľka Tománková vie o verejnom činiteľovi, opozičnom poslancovi, ktorý páchal takéto činy, že by mala ešte dnes povedať jeho meno. Pretože to nevadí, že sa to stalo. Znamená to, že sa to môže konať aj dnes. Môže tento opozičný poslanec robiť presne tento čin na ďalších dievčatách a na našich dcérach a na našich vnučkách. A to ma desí, že pani riaditeľka Tománková hovorí iba v tajnostiach, kto to ja. Dokonca vyzýva opozičného poslanca, že do 2 týždňov má zverejniť, čo robil a kto to je. Aké 2 týždne? Okamžite, dnes. A to by mala vedieť. Z jej vystúpenia mám potom iba pocit, že je to akt pomsty. Ale predsa aj ona sama hovorí, a všetci teda, čo vykonávame opatrenia sociálno-právnej ochrany detí, to je potom akt pomsty v prípade detí. Také niečo je nehorázne a hrôzostrašné. A preto vyzývam samozrejme pána poslanca,
ktorý takéto hrôzostrašné veci konal, aby okamžite vystúpil a aby sa vzdal poslaneckého mandátu. Ale ja v prvom rade tiež vyzývam pani riaditeľku Tománkovú, aby ešte dnes zverejnila meno tohto poslanca, tohto verejného činiteľa. Pretože toto je ochrana detí, keď netajíme mená ľudí, ktorých deti zneužívajú, týrajú či zanedbávajú. Ďakujem pekne. Dovoľte len na záver k tejto téme. Tak, ako je zvrhlé od pána ministra Richtera prezentovať, že keď sa vyšetrovaním preukáže, že v tomto zariadení niekto bol zneužívaný, tak potom zmeníme svoje rozhodnutie o akreditácii, tak rovnako je zvrhlé odsúvať odhalenie identity tohto poslanca na obdobie, keď sa sám prizná. Jednoducho, ochrana maloletých je najvyšší verejný záujem. A v takom prípade, ešte skôr ako pri korupcii, by sme mali konať čo i len pri podozrení. Čiže keď v tomto zariadení, alebo toto zariadenie je podozrivé z toho, že tam boli zneužívané deti, práve opačne, preventívne, kým sa nedokáže, že toto zariadenie je čisté, dovtedy čistý deň musí byť zavretý. To by bolo v súlade s verejným záujmom, v súlade s tým, ako v modernej Európe sú chránené práva maloletých. Presne takisto aj v tomto prípade, keď takéto podozrenie je voči verejnému činiteľovi. Duplom, keď pani Tománková hovorí, keď sa tak volá Tománková, keď hovorí o tom, že tento verejný činiteľ tu pravidelne moralizuje, tak duplom v takomto prípade musí byť konfrontovaný okamžite s realitou. A nie hrať tu teraz nejakú hru na slepú babu a možno sa prizna, možno nie a možno ho niečím budeme vydierať a možno sa nakoniec dohodneme a povieme, že to bolo nejako inak. Nie. Keď takéto podozrenie má, tak aj pani Tománková by mala konať a vo verejnom záujme toto meno zverejniť, nech ten poslanec sa s touto skutočnosťou konfrontuje a nech ukáže, či teda svoj Facebook alebo svoj mobil a nech dokáže, že je čistý. Vtedy to bude čisté aj zo strany pána Richtera, keď nebude kryť toto zariadenie a nebude čakať, až keď sa to policajným vyšetrovaním preukáže, lebo za tie ďalšie 3 roky alebo 4, kým sa to vyšetrí, môžu byť ďalšie deti zneužívané v tom zariadení. A rovnako aj v prípade toho poslanca pravdu potrebujeme vedieť teraz. Toľko k tejto prvej téme. Ak máte k tomu nejaké otázky, tak teraz. Hanna Džur na Teatri, dobrý deň. Máte nejaké podozrenie, o akého poslanca by mohlo ísť? Nemáme, dostali sme také isté indície, ako tak môžem nazvať, od pani Tománkovej ako vy, alebo teda ľudia, ktorí boli prítomní na tej tlačovej konferencii. Ten okruh sa samozrejme trošku zužuje, keď hovorí o tom, že je to zámožný podnikateľ v tom čase, dnes verejný činiteľ, opozičný poslanec a vyjadroval sa veľmi intenzívne k čistému dňu. Tak ten okruh je to relatívne malý, ale nemôžeme ukázať samozrejme prstom na nikoho. Aj Olano sa samozrejme vyjadrovalo kriticky. Viete zaručiť, alebo máte istotu, že nikto z vašich kruhov to nie je? Nepredpokladám, že by tieto indície niekto v našom poslaneckom klube spĺňal a ani neregistrujem, že by od nás, našeho klubu, sa niekto intenzívne vyjadroval k čistému dňu. Práve u nás to boli vlastne ženy, a to je Anka Verešová a Erika Jurínová, ktoré vlastne túto sociálnu problematiku majú na starosti. Tak? Ja by som sa opýtal, povedali ste, že ten okruh sa zúžil. Kto prípada do úvahy podľa vás? To by bolo veľmi nezodpovedné. Vy si sami viete asi určite okruh a Google ho určí takisto. Keď si dáte vyjadrenia k čistému dňu, jednoducho ľudia, ktorí sa k čistému dňu vyjadrovali, ale myslím si, že túto hru by pani Tománková s nami nemala hrať a to už bez ohľadu na to, že či jej scenár dnešnej tlačovky napísal Erik Tomáš alebo nenapísal. Pre mňa osobne to je nepodstatné. Nech ho aj napísal. A kľúčové je, že človek, ktorý by takýmto nemorálnym spôsobom komunikoval s dieťaťom, ktoré je a zároveň vie o tom, že to dieťa je celoslovenský v pátraní a neoznámi túto skutočnosť polícii, nemá čo byť verejným činiteľom a nemá čo kázať o morálke, lebo je amorálny. A kto to bude, vie to pani Tománková, ja pevne verím, že dnes to povie a pevne verím, že čo chvíľa, za 2 hodinky, za 3 hodinky bude statočná tlačová konferencia, posledná pána poslanca, ktorý toto spáchal. Vy budete vo svojej strane realizovať nejaké pátranie za ten čas?
kto to môže byť? Pýtali ste sa kolegov? My nie sme orgány činné v trestnom konaní. Samozrejme sme si sa snažili urobiť to, čo som povedal pred chvíľkou. Pregoogliť si, kto sa k tejto téme vyjadroval. Tých ľudí naozaj je relatívne málo. To je na prstoch jednej ruky. Naozaj nehádajme. Ja vyzývam pani riaditeľku Mikovú Tománkovú, aby ešte dnes okamžite zverejnila toto meno, pretože tento človek je verejným činiteľom, takže na ňo sú vyššie nároky, na jeho správanie a pýtajme sa jej na toto meno. Naozaj ešte dnes nech ho zverejní, pretože tu sú závažné ďalšie skutočnosti, obavy, že sa toto môže diať na našich dievčatách, na našich dcerách, na našich vnúčkách. Nech ho ona dnes zverejní. Pani poslankyňa, a takýto postoj alebo takéto rozhodnutie pani Tománkovej vnímate ako ohrozenie detí, aj samotných detí v čistom dni, ktoré má pod kontrolou alebo ktoré má zverené v tom zariadení? V tomto prípade sa jedná úplne o všetky deti. Jednak samozrejme závislé a zverené štátu napríklad do resocializačného zariadenia, to sú chránené osoby a tí musia mať skutočne veľkú ochranu a pomoc a podporu. Ale teraz hovorím vôbec o všetkých dievčatách a našich deťoch. Tak ak vieme, že verejný činiteľ takéto závažné činy páchal, nech pani riaditeľka zverejní dnes jeho meno. Vy ste teda dali tú jednodňovú lehotu. V prípade, že ho nezverejní, aké kroky podniknete? Tak si povedali, že dávate jeden deň. Ja si myslím, že sme hovorili o čistom dni, ale jeden deň, neviem, či z našich úst padol. Vy ste povedali, že dávate dnes, aby to zverejnilo. My sme hovorili o tom, že ju vyzývame, aby ešte dnes to urobilo, lebo tak by to bolo statočné. Samozrejme, my nevidíme do mobilu, do počítača, do svedomia pani Tománkovej ani toho poslanca. My ich môžeme ako z našej pozície jedine vyzvať. Nie sme orgány činné v trestnom konaní. Vo mne trošičku konanie pani Tománkovej zaváňa kalkulom. Prečo už pred 4 mesiacmi, keď sa o takéto skutočnosti dozvedela, prečo neprišla s touto informáciou? To bola závažná. Už to bolo urobené. Ten skutok už bol za nami. Hovorí, že vlastne odovzdali to vtedy orgánom činným v trestnom konaní, takže podľa mňa nemala čím už ovplyvniť samotné vyšetrovanie a už vtedy mohla informovať o tom, že máme úchyláka v opozičných radoch. A pre mňa, ak by dnes ona oznámila, že úchylák je koaličný alebo opozičný, pre mňa alebo pre nás je to úplne jedno. K každému akože padni komu padni. To je jedno, či to je opozičný, koaličný, nemá čo byť verejným činiteľom. Akýmkoľvek, či poslancom alebo policajtom. Úchylák nemá čo byť verejným činiteľom. Ona hovorila, že už 4 roky vlastne vedela o tomto prípade a že 4 mesiace prebieha iba vyšetrovanie. Trestné stíhanie 4 mesiace. Sa to stalo 4 mesiace. Pár mesiacov a 4 mesiace prebieha trestné konanie. Zároveň si aj uvedomujem, že táto špina padá na všetkých poslancov opozičných, takže aj od nich by mala byť naozaj taká nejaká, aj preto je táto výzva, však nemôžeme teraz podozrievať každého jedného, alebo teraz môžeme podozrievať každého jedného, takže naozaj nech pani riaditeľka zverejní toto meno a žiadne 2 týždne nech nedáva pánu poslancovi. Dobrý deň, Janošiková, RTVS. Moja otázka je možno veľmi podobná, ale hovoríte, že pani Tománková mala to meno zverejniť už možno pred časom, alebo možno dnes ho mala povedať hneď a že ju teda k tomu aj vyzývate. Napriek tomu vaša taktika je taká, že teda budete čakať, kým ho ona povie, alebo budete robiť aj nejaké kroky k tomu, aby ste sa možno k tomu menu aj sami dopatrali, aby sa ho verejnosť dozvedela? Skúste mi naozaj, beriem toto ako diskusiu, povedať, že čo si myslíte, aké možnosti máme my ako opoziční poslanci sa dopatrať k tomu menu. My nemáme možnosť, my nemáme nejakú paralelnú tajnú službu, že by sme vedeli pozrieť sa do mobilov opozičných poslancov, do Facebookov, nemáme hacknuté ich konta na Facebooku. A tým pádom my môžeme konať to, čo robíme. A podľa mňa nenapadá ma naozaj iný krok, ktorý by sme mohli urobiť. Snažiť sa možno očistiť samých, aby na nás nepadalo podozrenie a zároveň vyzývať páchateľa, aby sa priznal a pani Tománkovú, aby páchateľa nekryla, lebo je to vo verejnom záujme. Kedy viac, pri akomkoľvek podozrení z korupcie sme schopní pomenovať páchateľa. A ja sa pýtam, čo je horšie? Či niekto zoberie úplatok 4 husy, alebo zneužíva maloleté drogovo závislé dieťa. A kryje, že je na úteku a vie o tom, kde je. Čo je horšie? Pri korupcii možno aj ten páchateľ by tu dnes stál a povedal by, tu sme videli, tento zobral úplatok. Ja nemám rád úplatky a nemám rád tých, ktorých dávajú a hlavne tých, ktorí si ich pýtajú. Ale nenávidím uchylákov. A preto si myslím, že v tomto prípade by pani Tománková nemala kryť uchyláka a aj uchylák by sa mal priznať. Čiže toľko k tej
prvej téme. Ďakujem veľmi pekne Anke Verešovej